Ahoj, ahoj, zdravím vás pri tomto videu. Toto video bude venované unpackingu. Došiel mi konečne po asi 2 mesiacoch z Ameriky balíček. A v tomto balíčku by mal byť 2025 World Champions Team Set, teda Los Angeles Dodgers a 15 kartičiek hráčov víťazného tímu. V tých 15 kartičkách je garantovaný jeden limit alebo short print. Tak, poďme na to. Som zvedavý. Mohol by to byť Shohei. Takže, je to ono. Papierik nepozerám, lebo by mi povedal, že čo tam môže byť, tak ho neodporúčam pozerať. A radšej ostaneme prekvapení. Takže väčšinou, ak si objednávate niečo z Top Snuff, tak chodí, aspoň mne ešte zatiaľ nikdy neprišlo v tejto fólii, iba v tomto čiernom obale. Niekedy ani v tom obale, že iba vyhodené. Obal pri tom. Takže som zvedavý. Zase mi to nejde. Sekundu. No, som fakt zvedavý, čo mi to Tops poslal. Dúfam, že tam bude nejaká krásny hit. Top Snuff. Otvárame balíček. Áno, tak ako som očakával. Balíček je krásne zafoliovaný. Je to celý team set. Už ani neviem, koľko ma to stálo. Tuším nejakých 80-90 eur, už nepamätám presne. A trvalo to 2 mesiace. Pokiaľ to ľudia objednali, vyrobili a poďme na to. Takže Top Snuff 2025 World Series Champions a ich logo, ako vidíte. A bude meno hráča a 2025 World Champions. Takže Shohei, bejska. Toto vidíme, čiže karta číslo 1. Mookie, karta číslo 2. Oscar Hernández, karta číslo 3. Toto je asi limit, takže Blake Snell. Nie, PS4. Nevidím tu limit. Takže Blake Snell, karta číslo 4. Freddie Freeman. Skvelé finále z jeho strany, samozrejme zo Shoheia. Karta číslo 5, kedy písali históriu obidvaja borci. Will Smith, karta číslo 6. Tyler Glasnow, karta číslo 7. Tommy Edman, karta číslo 8. Max Muncy, karta číslo 8. 9. Počkaj, áno, 9. Yoshinobu Yamamoto. Neskutočné finále MVP 2025 World Series. A ten je na vejske, škoda. Will Klein v jednom zápase, čo spravil ako reliever, bol neskutočný výkon na tohto
hráča z bullpenu, karta číslo 11. Kike Hernández, karta číslo 12. Áno. Clayton Kershaw, karta číslo 13. Roki Sasaki, rookie, tiež po zranení, neskutočné finále. Neskutočný návrat a neskutočné finále, kedy sa zo startera stal reliever. No a teraz tu máme tímovku. Karta číslo 15 a teraz je tu hit. Je to Dodger. A je to Yoshinobu Yamamoto. Na short printe. Tak super. Som spokojný. Nie je to limit, ale je to short print. A na ňom skvelý Yoshinobu Yamamoto. Čiže za mňa paráda. Veľmi spokojný. S tým, že tu som dostal short print hráča, ktorý sa bol zvolený ako najužitočnejší hráč World Series. Takže veľmi spokojný a Yoshinobu a ostatní idú do zbierky. Díky, ahojte pri ďalších videách.